Občas mám sám zo seba extrémne nervy. Ale potom si poviem, že každý robí chyby. Sme predsa ľudia. Tieto západy slnka mi aspoň na chvíľu pripomínajú, že bez ohľadu na to, čo sa stane, každý deň môže skončiť nádherne. Zvykli vravieť, že moc riskujeme. Nemyslím si, možno trochu. Ale o mnoho riskantnejšie by bolo zostať celý život v stereotype. Keď toto raz skončí, vyberiem sa na road trip. Buď sám, alebo s niekým bláznivým. Objavovať nové miesta, spať v aute, počúvať hudbu Daliba a len tak si užívať tie západy slnka. Ale dovtedy budeme objavovať tie naše, oravské, lebo tie sú pre nás svetové. Asi preto, že v týchto kopcoch sme doma.